vítam pri dnesnom videjku treťom odpovedám na vaše otázky. Takže ideme hneď na to. Už som to jedenkrát točil, bohužiaľ mi došla batéria, takže to musím zase točiť znovu. Bravo Erik, nespraví si miesto v mobile. No, dúfam, že to bude teraz dlhšie aspoň. Bože. Mardy mi poslal, koľko je 1 plus 1. Dneska som už na to odpovedal, je to 3. A prečo točíš v terénieroch? Teraz už v terénírkach netočím, som celý oblečený, okrem ponožiek. Som celý oblečený, okrem ponožiek. Kurňa! A videli ste to. A spadla mi kamera. To znamená, že som veľký chujus. No. Dúfam, že to ako nepoškodí outro. Ok, ideme ďalej. Domino by poslal prvú otázku. Koho máš najradšej z triedy? Už som na to odpovedal asi seba, ale keby sa mám vybrať medzi s tými menšími aj iba z našej triedy, tak to bude asi ty, Dominik. Sorry, spolužiaci, ale tak. Dominik jediný píše otázky. Vy nekúkate asi video, preto mi nepíšete. A akého mám rád učiteľa? Prvého učiteľa mám učiteľa alebo učiteľku. Prvého našu Alžbetu Hožerkovú, to sa asi nesmení. Potom druhá Alenka Žabková a tretí Pompári, prosím. Aha, ja som tu sám. Ups. Je Herko. Sorry, ja ho meno neviem, ale Herko. Teraz, viete čo bude teraz najlepšie? Že sa mi sťahuje Minecraft do Starkyného notebooku a príde Starka. Teraz by počas nahrávalo, ja prišla Starka. Ok, a posledný, kde je top kamoš? Už som to nahrával. Je to David Priskin. A prečo? 100% pýtate, prečo David Priskin a nie ja. Nie vy. David Priskin preto, že fanfári a zase som tu sám. Oni ma proste nemajú rádi. Oni ma nemajú rádi. A jeden z vás písal, že nebuď tak blízko kamery. Tak budem takto. A budem musieť skrycať, aby ste ma počuli. OK. A prečo je David Priskin môj kamoš? Pretože ako som vravel, budú speciály za odoberateľov a ja budem mať už viacej ako 20, takže bude to speciál trošku dlhší. Aha, to bolo nič, to tablet, že mám malú perse. A je to preto, že práve on ma naučí nahrávať Minecraft, nahrávať let's playe a možno takedy spolu nahráme aj videjko. Hej, a potom ešte potom mi Marty sa mi zdá. Hej, Mardy, že s ním, neviem, či to je otázka, ale že či s ním natočím videjko. 100% natočím, on mi poslal cez Skype Minecraft, takže teraz si ho stiahujem. Možno, že už je stiahnutý, Starka furt není doma, čo ma prekvapuje. OK, a to by bolo všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezapomeňte hodiť like, dislike a napísať do komentára, čo sa vám nepáčilo. A konečne som už oblečený, takže ten, čo ma tam hejtoval, tady máš. Ale ešte mi písal, že kúp si lepšiu kameru. Božiaľ, sorry, ale lepšiu kameru sa mi teraz nedá kúpiť.
nahrávam to na mobile, takže aspoň vidíš, ako Sony Xperia E3 má kameru. Aspoň vidíš, keďže ste takto zvedaví. OK, to by bolo pre dneska všetko. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, ja to vravím zase. Odebierajte a užívajte večer. Ja idem kúknúť Minecraft a čaute. A